Do miestnosti vošlo dieťa a zbadalo, že na adventnom venci už horí iba jediná sviečka. Prečo nehoríte všetky? Máte pred sami dáva svetlo až do konca. Dieťa sa v smutku rozplakalo a v tom sa ozvala štvrtá sviečka. Neboj sa, ja som nádej, dokiaľ ja horím, môžeme znovu zapáliť ostatné sviečky. Dieťa s rozžiarenými očami vzalo sviečku nádeje a zapálilo s ňou ostatné 3. Obráťte sa k tomu zlému, konajte dobro. Pretože veríte, Božia moc vás chráni, aby ste došli až do cieľa. Podľa úprimnej lásky plná, verte ste naozaj moji učeníci. Boží syn, Pán Ježiš Kristus, prišiel na tento svet, aby nám ukázal, že on jediný je zdrojom toho, čo všetci tak potrebujeme. Ďaká Hospodinovi, že nám svojom synovi zjavil lásku z výsosti z nebies Božej milosti. Kristus je našim pánom, živote požehnaný. Svieti nám svojim slovom, práci a radení. Riechu nás prebúdza a do svetla privádza. Jeho dary milosti vedú nás do večnosti. Vierou sa dokazujeme, Pánu Bohu ďakujeme, niekto vidí celý svet, okrem Krista strážneho. Zvonte,
pokoja.